Vítajte vo Viedni. Welcome to Viedeň. Hello. Ništa. Ninša. Paťka. Aška. McDonald's. Vítajte na Maria Hilfe-Straße. Hen po ní jebu. Vstup do metra. Položí dole. Už sme dneska metrom išli. Zážitok do konca života. Ľudia sú tu príjemní, prostredie hovorčiví, super prostredie, trošku vás obťažujú, chodíme už asi 7 hodín, nie, vôbec ma nebolia nožičky, nie, nebolia. Ja nie. Leže strečatka, tuto prítomná strečatka, rada nakupuje, rada chodí. Čo som si kúpila? Nehovorím, že nerada nakupujem, ale určite ma chodiť nebaví. Teačko. Vidíte tú fanatičku? Budem natáčať DCAčku. Práve prechádzame cez prechod do teatru. Ty si to zrušila? Haló. Musíš s nimi komunikovať. Čus. Dvojičky. Pipinačky. Kíšo, od teba chcem také a vlastne od Jurka, a to je jedno. Prikolo sa k ním tak. Strečka sa nás snaží zdrhnúť. Vidíte, koľko ľudí, jaký nával. Teraz vám ukážem aj Nataločku. Milovanú, aby ste videli, že bola naozaj s nami a že nezdrhla. Stále je tu s nami prítomná a nakupuje takisto ako Strečanská. No, nakupuje až. Vidíte tú sladenú módu na synu. To je šanda. A bolí ju krk. No teraz ja? Krása, krása. Teraz ja? Kde je Teačko? Welcome to Saint-Tropez. Kráva nastavuje. Čo si povedala? Kráva. Ja ju nebudem natáčať, hovorí o mne, že je kráva. Hľa. Kde? Jaj. Poďme, keď bude červená kývať vodičom a ja budem natáčať. Ona nám tak strávila, my sme tam sedeli s nátou na dostače popy a my euro. No víš, ukáž semafor. Auta. Maria Hilfe. Jak dobre to vyzerá. Všetci šal si trošku. Ne. Zakývajte tej babi potom, hej? Kebab. Tej blondinke. Napravo, naľavo. Tak nič. Jestli stále som nič nekúpila, mi stalo. Ja som ho natačila. Áno, kvôli Paťke ideme do Teačka. Ideme natáčať v obchode? Welcome to Saint-Tropez. Ne, už stačí. Takže počkaj. Konec nášho videa. Ukončenie nášho videa. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Ďakujeme, že ste nás sledovali. A bude druhý diel. Na Maria Hilfe-Straße. Pokúsime sa natočiť aj druhý diel. V autobuse? V autobuse. Keď budeme na Vianoci. Natočíme druhý diel v autobuse. Pokračovanie na ceste domov do Bratislavy. Učí sa s vami Maria Hilfe-Straße.